Takže čaute, ahojte, dneska vás vítam u nového videa a dneska sme vám slúbili unboxing. Takže ideme na to. Kobra, čo má 1 gram, Kobra Panta. Vidíte, reálne je to. Už by som ju nedržal. Podáme si ju sem. Bomb, stará, čo má 1 gram, ďalšia. Viper Black 2016, stará. Dumbu Mini, počkajte, pozrieme sa. Vidíte? 2 gramy má. Je to 2016. A posledné je tu Dumbu Nano. Zajtra sa teším na nové video a máme tu ako schránku. Takú železnú. A ešte nebojte sa, ešte tu máme petardy a máme ešte petardy. Takže preto to bolo. A dnes vám chce ešte dať čo povedať. Poď, Dani, oznámiť, poď. My sme si kúpili zapaľovače, vidíte takéto? Áno, a takéto. Ukážem vám, ako horia ľudia. Takto horia. Nejde to skúšať pri petardách, lebo no, takto horia dobre. Áno. Ľudia, takže preto to bolo Všetko, ak sa vám video páčilo, dajte like a odber. Čus.